Vítajte pri dnešnom videu. Bude to taký krátky výstrižok z iného videa, kde som testoval Yamahu Tracer 7. Je to 700 od Yamahy. Môžete si pozrieť to video, bude na mojom YouTube kanáli. A tu som vystrihol takú časť, kde máme viac prúdové cesty, takže si povieme niečo, pár vecí o jazde v jazdných pruhoch. O tomto pojednáva paragraf 10 zákona číslo 8 o cestnej premávke. Môžete si to pozrieť, je tam viac vecí, ktoré sa nevyskytli teraz v tomto videu. V zásade platí, keď mám viac prúdovú cestu a chcem prechádzať z jedného jazdného pruhu do druhého, dávam prednosť tomu vozidlu, ktoré sa nachádza už v tom jazdnom pruhu. Takže keď chcem zmeniť jazdný pruh, za prvé smerovka, za druhé pozriem si zrkadlo, nie vždycky v tom zrkadle môžem vidieť to auto, pretože funguje aj taká vec ako mŕtvý uhol, takže je dobre pootočiť hlavu. Na motorke je to dôležité, v aute by som bol rád, aby ste to robili tiež, lebo keď trošička pootočíte hlavu, tak periférne dokážete vidieť aj cez okno zadných dverí a už dokážete ten mŕtvý uhol eliminovať. Tu prichádzame na kruhový objazd v Žiline, ktorý má dva jazdné pruhy, dokonca niekde aj tri. A tento pravý jazdný pruh je v podstate odbočovací pruh na prvý výjazd, takže väčšinou sú takto kruhové objazdy s viacerými pruhmi riešené, že tým pravým pruhom sa dostanete priamo na prvý ďalší výjazd bez toho, aby ste museli dávať prednosť tým vozidlám, ktoré idú po kruhovom objazde. Takže ešte počkám, kým odíde toto auto biele. Zase pozriem doľava a idem. Hneď sa dám do ľavého jazdného pruhu, pretože budem chcieť ísť až tretím výjazdom a tuto vidím, že na prvý výjazd je celkom taká kolona, tak aby som nemusel čakať v tej kolóne a chcem ísť na tretí alebo keby bol štvrtý výjazd, tak je dobre použiť ten ľavý jazdný pruh. Tu vidím toto malé autičko, ktoré chce ísť tiež do tohto ľavého pruhu. Dáva smerovku. Trošku som zneistel, že či mi dá prednosť, pretože ja už som v ľavom jazdnom pruhu a on prechádza z pravého do ľavého, takže jeho povinnosťou je dať mi prednosť. No, ale zatiaľ to vyzeralo tak, že by tam aj vošiel. Našťastie sa zbadal a tú prednosť mi dal. Ale už som bol pripravený, že budem brzdiť. Je to dôležité sledovať si tie auta v iných jazdných pruhoch, pretože mnohí menia jazdné pruhy bez smerovky, hore, dole, kade ako, bez pozretia do spätného zrkadla. Takže sledovať, či dávajú smerovku, mnoho ich teda nedáva smerovku, takže pozerám aj ako sa to auto chová, predné kolesa, či sa natáčajú smerom ku mne, celkovo pohyb toho auta, smerovanie. Dá sa z toho veľa vyčítať, jak z pohybu tela ľudského, tak aj z pohybu toho auta. Takže prednosť mi dal, super. Ideme ďalej. Tuto budem zase chcieť meniť jazdný pruh z ľavého do pravého, takže znova pripájam sa, prechádzam do pravého jazdného pruhu. Dávam prednosť vozidlám, ktoré sú v pravom jazdnom pruhu. Smerovka, zrkadlo si skontrolujem, pootočím hlavu, aby som eliminoval mŕtvý uhol. A opäť pôjdem do pravého pruhu. Zase smerovka, zrkadlo, pootočiť hlavu, zmením jazdný pruh. Takže to bolo také kratučké videjko z tej testovacej jazdy. Ak chcete, si pozrite aj testovanie motorky. Budú tam dve videá, jedno len z jazdy a kde je počuť čisto zvuk motora a druhé spravím aj také, kde trošku niečo o tej motorke máličko poviem. Takže budem sa tešiť pri ďalšom videu. Majte sa zatiaľ, dovi.